Ahojte, dnes vám predstavím menej známu, no ambicióznu značku Leap Motor, ktorá vznikla v roku 2015 ako úspešný technologický startup. Na Slovensku predáva 3 modely, mestský model T03, robustný C10 a kompaktné SUV B10, ktoré je konkurentom napríklad pre Škodu Elroq. Tento model vo svete za prvú hodinu od predstavenia získal 15 000 objednávok, čo je mimoriadne silný štart. Cenovo aj funkčne je auto veľmi zaujímavé a myslím si, že budete milo prekvapení z toho, ako má výbavu, jasné vlastnosti a veľa ďalšieho. Auto práve beriem na výlet do Prahy, ideme celá banda, takže sa na neho pozrieme aj z rodinnej stránky. B10 sa na ceste nestratí. Máme tu veľmi moderný dizajn, čisté línie a na prvý pohľad vás upútajú LED denné svetlá so smerovkami a pod nimi hlavné LED svetlomety. Auto stojí na 18-palcových zliatinových diskoch obutých do pneumatik značky Matador. Kľúčky sú zapustené do dverí, je to aerodynamický prvok a keď stlačíte, kľúčka sa vám pekne vysunie von. Nabíjací port máme vpravo vzadu. Vám ukážem. A na zadnej časti vás upúta tento svetelný pás, zadné LED svetlo. Je veľmi dobre viditeľné v tme, takže estetika tu ide ruka v ruke s funkčnosťou. Kufor sa otvára elektricky, sme zbalení, naša výbava klasická, kufor, statívy, dron a 3 maloleté deti, ktoré keby sme napojili na auto, tak z ich energie by bolo hneď nabité. Kapacita kufra je 430 litrov a plus máme ešte 95 litrov pod dvojitým dnom. Keby sme sklopili zadné sedačky, dostaneme až 1700 litrov, čo je priestor už aj na sťahovanie. Keby vám bolo málo, tak aj strechu viete zaťažiť 75 kg. Chcela by som ešte pochváliť, že vpredu máme úložný priestor Frank, výborný, napríklad na káble, má objem 25 litrov. Kto sleduje môj kanál, tak určite tuší, že pred jazdou vám ešte poviem niečo k samotnej značke. Leap Motor ako jedna z mála značiek má vlastné vývojové centrum. Vyvíja svoje čipy, software, batériu, motor a to je veľká rarita v automobilovom svete, pretože automobilky sa väčšinou spoliehajú na dodávateľov, ale Leap Motor chce mať celý ekosystém pod kontrolou. Určite vás napadá otázka, ako to bude s náhradnými dielmi, servisom a v tomto má Leap Motor dobré správy, pretože sa spojil so značkou Stellantis, ktorá má pod sebou širokú servisnú sieť. Náhradné diely sa skladujú v Európe a ich distribúciu zabezpečuje logistické centrum v Lozorne na západe Slovenska. Máme takú informáciu, že už sa aj rokuje o tom, že sa Leap Motor bude vyrábať v Európe. Znamenie, že Leap Motor to s Európou myslí vážne. Jazda je veľmi príjemná, auto je tiché, kabina je výborne odhlučnená. Podvozok je naladený do komfortu, má blízko nemeckým a francúzským autám, nie je adaptívny. Je naladený tak akurát, ani nepríliš mäkko a veľmi dobre si poradí s výtlkmi aj s touto notoricky známou D2, bez toho, aby sa otriasala posádka. Musím pochváliť dobrý posilňovač riadenia, má 3 stupne a keď si dáte komfort, ako ja mám teraz, tak veľmi ľahko sa manipuluje s volantom. Sú aj 3 stupne rekuperácie, avšak ani jedna nejde do úplného zastavenia, vždy musíte použiť aj brzdový pedál. Toto auto na svojej platforme riadi veľa komponentov softvérovo a v roku 2026 by malo pribudnúť aj jednopedálové riadenie cez over-the-air update. Určite vás ale zaujíma cena a to je veľká devíza tohto auta. V základnej výbave si ho viete kúpiť za 27 500 eur a v najplnšej výbave Design Max, ktorú máme aj my, si ho viete kúpiť za 30 000. A to sú také sumy, ktoré výrazne podliezli ceny, na ktoré sme zvyknutí pri elektrických SUVčkách. Čo sa týka technických detailov, tak auto má pohon zadných kolies, nájdeme tu synchronný motor s permanentným magnetom. Auto nie je žiadny športovec, veľmi dobre si poradí s diaľnicami a mestskou premávkou a predáva sa s jedinou motorizáciou, a to 170 kW alebo 207 koní. Zrýchlenie z 0 na 100 má za 7,5 sekundy a maximálnu rýchlosť vie dosiahnuť 170 km za hodinu. VLTP má 434 km a priemernú spotrebu vám poviem na konci. Čo sa týka asistentov, tu budete spokojní. Vodič má k dispozícii Leap Pilot so 17 asistentmi a už v základnej výbave máte adaptívny tempomat s udržiavaním auta v strede jazdného pruhu.
dokonalosti mi chýba už iba automatická zmena jazdného pruhu. Keď si dáte smerovku a idete do iného pruhu, tak sa vám adaptívny tempomat vypne, ale ako náhle sa zaradíte a dáte do stredu, sa automaticky opäť zapne. Ďalej tu mám asistenta čítania dopravných značiek. Ak je údaj o zmene rýchlosti, tak auto vás na to upozorní, musíte povoliť zmenu rýchlosti. Ak by ste to ignorovali, tak auto nezníži alebo nezmení rýchlosť automaticky. Ďalej tu máme asistenta núdzového brzdenia, asistenta monitorovania únavy vodiča, ale povedzme si, kto v tejto dobe nie je unavený. Máme tu na ľavej strane kameru, ktorá vás celú jazdu sníma, vyhodnocuje, takže keby ste mali chuť na kávu, stačí si tu poriadne zívnuť a auto vás na tú kávu určite pošle. Čo sa týka záruky, na auto je 5 rokov alebo 100 000 km a na batériu 8 rokov alebo 160 000 km. Vodiči majú k dispozícii aj službu Lead Motor Assistance, ktorá je v rámci celej Európy 24/7. A na Slovensku je 8 servisov, kde vám vedia opraviť a vyservisovať vaše auto. A ešte je taká zaujímavosť, Lead Motor vyvíja auta čisto na elektrický pohon. Ale začali vyrábať aj elektrické autá s extenderom, takzvaným predĺžovačom dojazdu. Je to vlastne pridaný spaľovací motor, ktorý slúži na výrobu elektrickej energie. Čiže nie priamo na pohon, ale na dodatočnú výrobu elektrickej energie pre elektrický motor. Zatiaľ vyrábajú C10 s týmto extenderom, ale čoskoro by mala pribudnúť aj B10 s touto technológiou. V podstate bude menšia baterka, ale zase o dosť väčší dojazd. Je to ideálne riešenie pre tých, ktorí majú tzv. Range anxiety, čiže sa boja, že sa im niekde na ceste vybije auto, alebo iba by chceli mať auto s veľmi veľkým dojazdom. Zdravím vás z nabíjacej stanice Loket pred Prahou. Zatiaľ sme prešli 241 km a ešte nám auto stále ukazuje dojazd 42 km. A išli sme celú dobu po diaľnici a naplno kúrili, lebo je veľká zima. Auto má 400V architektúru a batériu typu LFP litium železo fosfát. Predáva sa s dvoma verziami batérií. Tá menšia má využiteľnú kapacitu 56,2 kWh a maximálny nabíjací výkon 140 kW a väčšia, ktorú máme aj my, má 67,1 kWh a maximálny nabíjací výkon 168 kW. Pozrieme sa na náš terajší nabíjací výkon, je 178 kW. Výrobca udáva, že z 30 na 80% nabijete za 18 minút. AC nabíjanie je klasické s 11 kW. Čo je dôležité povedať, lebo to sa tak často nevidí, je, že auto u základnej výbave ponúka vehicle to load a tepelné čerpadlo. A pri ňom by som ostala, pretože auto má vykurovanie aj zadným motorom. Je to technológia, ktorú poznáme aj napríklad z Tesly. Funguje to tak, že keď je napríklad vonku veľká zima a tepelné čerpadlo potrebuje pomôcť, tak riadiaca jednotka spustí elektromotor, aby pracoval v neefektívnom režime, čím vzniká prebytočné teplo, ktoré slúži na vykurovanie kabíny. A ešte čerešnička na záver. Lead Motor ako jeden z prvých výrobcov implementoval do svojich vozidiel technológiu Cell to Chassis. Cell v preklade batériový článok a Chassis po francúzsky podvozok a je to technológia integrovania batérie do podvozku vozidla. Má to veľa výhod. Tým, že batéria je nosnou časťou konštrukcie, tak auto je tuhšie, pevnejšie a bezpečnejšie pre posádku. Snižuje sa aj hmotnosť vozidla, tým pádom môže sa efektívnejšie využiť priestor, napríklad na zväčšenie interiéru alebo zvýšenie kapacity batérie. Taktiež výroba je efektívnejšia, je menej montážnych krokov, menej komponentov a tým pádom automobilka šetrí čas, náklady a môže sa to prejaviť aj napríklad v nižšej cene vozidla. A navyše, tým, že batéria je integrovaná, tak má aj lepší tepelný manažment, má účinnejšie chladenie a udržiavanie teploty. Toto auto sa odomýka a zamýka digitálnym kľúčom, ktorý môžete mať vo svojom telefóne, ale nemá pamäťovú funkciu, čiže si nebude pamätať napríklad, ako ste si nastavili sedačku, alebo takouto NFC kartou. Interiéry vidíme peknú kombináciu estetiky a praktickosti.
Toto auto by sme kľudne mohli nazývať prémiové, aj keď sa na to nehrá, pretože sú tu použité veľmi príjemné materiály v našej výbave. Máme sedačky potiahnuté ekokožou, predné sedadlá sú vyhrievané, ventilované a v prípade potreby ich viete sklopiť, takže si tu viete aj pospať. Čo sa týka materiálov, tam, kde sa dotýkate, sú mäkčené plasty a tam, kde sa nepotrebujete tak často dotýkať, sú tvrdé plasty. Určite vás zaujali tieto otvory na palubovke. A priznám sa, že tiež som nad tým špekulovala, že akú majú funkciu a viete si tam dokúpiť rôzne príslušenstvo, ako nejaké držiaky, dekorácie a keby ste ich nechceli využívať, viete ich zakryť krytom. Čo sa týka úložných priestorov, máme vo dverách, stredovej konzole, takýto hlboký priestor. Máme tu bezdrôtové nabíjanie telefónu, je na praktickom mieste a nabíja sa telefón iba na tej ľavej strane. Máme tu držiaky na poháre a keby ste nechceli využívať, tak ich jednoducho sklopíte. USB-C, 12V zásuvka a ešte priehradka pred sedadlom spolujazdca. Chcela by som spomenúť túto panoramatickú strechu, tá sa veľmi páči našim deťom. Keby vám sem svietilo slnko, tak si to takto viete zakryť elektricky ovládanou clonou. Čo sa týka volantu, veľmi dobre sa drží, je vyhrievaný, má takéto dve hrubé ramená. Pačkou naľavo ovládame smerovky, stierače, svetla a pačkou napravo vodič smeru jazdy. Na ľavej strane ovládame tempomat, rýchlosť, vzdialenosť a na pravej strane zvuk. Volant sa nastavuje manuálne a tento digitálny prístrojový panel sa hýbe s ním, čiže nebudete strácať výhľad na neho. Nie je tu veľa fyzických tlačítok, takmer všetko to ovládate cez túto 14,6 palcovú obrazovku infotainmentu. Je rýchla, dobre sa ovláda a mne logikou a grafikou veľmi pripomína infotainment z Tesly. Máme tu rôzne aplikácie a CarPlay a Android Auto by mali pribudnúť over-the-air updateom roku 2026. Chcela by som spomenúť navigáciu. Tá je ideálna pre elektromobilistu, pretože mu nájde trasu aj s nabíjacími zastávkami a vidíte aj vlastne v cieli, aký budete mať dojazd. Vidíte to v kilometroch. A ešte by som chcela spomenúť túto 360 stupňovú kameru a viete si takto otáčať auto kochacaním. Toto otáčanie konkrétne veľmi baví naše deti. A chcela by som ešte spomenúť mobilnú aplikáciu, ktorá v ničom nezaostáva za aplikáciami tých najdrahších značiek. Nájdete tam všetko. Máte tam pretrev batérie, viete si z domu vyklímovať, vykúriť auto, viete si naplánovať trasu, poslať ju do auta. Nájdete tam všetko, čo potrebujete. Poďme dozadu. Takže zadní pasažieri budú veľmi spokojní. Predná sedačka je nastavená podľa mňa, takže vidíte, koľko tu mám ešte miesta. Aj stredný pasažier bude mať komfort, pretože tu nie je stredový tunel. Tam, kde sa dotýkame, sú mäkčené príjemné materiály a oceňujem tónované zadné sklá, pretože poskytuje to cestujúcim vzadu príjemné súkromie. Máme tu priestor vo dverách, na zadnej strane predných sedačiek, takýto šikovný úložný priestor, USB-C, USB-A, port výduchy klimatizácie a šikovná lakťová opierka s držiakmi na poháre. Tento priestor nie je prechodný. Pozreli sme tu naše 3 deti, boli tu spokojní, netlačili sa, takže viem povedať, že je to aj plnohodnotné rodinné auto. Urobili sme to tak, že sme tu mali na kraji dve širšie autosedačky, v strede bola užšia. Poďme si to zhrnúť. Sľúbila som, že na konci vám poviem priemernú spotrebu. Takže v meste to bolo 12 kWh, na okreskách 15 a na diaľnici 23 kWh. Pri autách s rozumnou cenou človek často musí robiť kompromisy, ale priznám sa, že pri tomto modeli nie je veľa vecí, ktoré by sa mu dalo vytknúť. Možno lepšie audio alebo citlivosť niektorých asistentov. Ale na druhú stranu ma veľmi milo prekvapil nabíjací výkon, pretože výrobca udáva výkon 168 kW, ale my sme mali až do 55% 178 kW a to poteší. Plus slušný dojazd a veľmi pohodlný interiér. Keby som to zhrnula, tak Leaf Motor B10 je ako ten spolužiak, ktorý prišiel z inej krajiny. Najskôr si ho opatrne obzeráte, ale hneď si ho obľúbite. Ak siahnete po tomto modeli, budete milo prekvapení, čo všetko dokáže ponúknuť. Ďakujem veľmi pekne za pozretie, budem rada, keď mi dáte odber. Krásny deň prajem.